Na ceste FM. Pekné stredajšie popoludne želáme aj Zuzke Čaprnkovej, autorke cestovateľskej rubriky Na ceste FM. Zuzka, vítaj, pekný deň. Ďakujem aj vám, krásny deň. Ahoj, pozdravujeme ťa, sme radi, že si prišla, pretože nám dnes budeš rozprávať ty a cestovateľka, s ktorou si sa ty zhovárala, o Novom Zélande. Presne tak, rozprávala som sa s Miriamou Vidovou, ktorá v sebe objavila vášeň pre cestovanie a nedávno sa s partiou kamarátov vybrala na road trip po Novom Zélande. Na tejto ceste sa zamerali na južný ostrov, ktorý je známy rozsiahlými územiami s divokou prírodou, vysokými horami a ľadovcami. No a Mirka nás prevedie tými najkrajšími fjordami a vydáme sa aj na trek na Royce Peak v oblasti Vanaka. Nový Zéland patrí medzi najizolovanejšie miesta na svete a preto je aj plný rôznych endemitov a mňa zaujímalo, či sa Mirke podarilo vidieť nejaké unikátne zvieratá alebo prírodné úkazy. Áno, tak Nový Zéland je známy svojou nádhernou prírodou. Cez 80% sú tam endemity. My sme videli vo fjordoch tulene, ktoré sa ohrievali na slniečku, na kameňoch. Vieš tam vidieť tučňaky v Dandine. Rovnako sme tam videli ešte aj keu. Kea je papagaj, ktorý sa prispôsobil horským podmienkam. Žije iba na Novom Zélande a je ich iba 3000 až 7000 kusov. Má zelenú farbu, má krídla oranžové zo spodu a taký dravý zobák. Hovorí sa o nich, že sú veľmi inteligentné a hravé a veľmi radi interagujú s ľuďmi, čo sme aj videli, pretože my sme jedného videli na parkovisku a teda väčšej modelky tam nebolo. Úplne si to užíval. A čo sa týka teda tej flóry, tak tam vieš vidieť dažďové pralesy, plné machov, lišajníkov, papradí, že to je úžasné. U nás napríklad, keď to porovnám so Slovenskom, tak u nás rastie kosodrevina na úpetí hôr. Tam rastú zase tie trsy tráv a ty vlastne vidíš ten relief celý, ako sa tvaruje ten kopec. Na Novom Zélande je aj taký unikátny úkaz a to sú svietiace larvy, ktoré svietia v tme. Tieto sa vám podarilo vidieť? Áno, my sme ich videli na západnom pobreží, pri jednom kempe, kde sme nocovali. V podstate oni majú radi tmu a kľud, žiadny zvuk, takže musíš to celé rešpektovať. Oni svietia a vlastne tým, že svietia, tak tým si lovia potravu. Takže všelijaké mušky, hmyz, oni sa nalepia na ten ich slíz, potom už si ich ulovia. A ja som si o nich aj čítala a to je v podstate štádium komára, kde tá posledná fáza, keď on sa z tej larvy vyvinie do toho štádia komára, tak on už nemá ústny otvor. Jeho jediná úloha je rozmnožiť sa. To je zaujímavé, že existuje taký komár, ktorý má takúto peknú fázu života, že svieti. Vy ste cestovali južným ostrovom a tomu dominujú také vysoké kopce a ľadovce Fox a Franz Josef. K týmto ste sa priblížili? Chceli sme veľmi, ale nakoniec nám to nevyšlo kvôli počasiu. Na druhý deň sme mali aj tak výstup na Royce Peak, čo je 6-hodinová túra, takže nám to celkom aj dobre padlo. A aký bol tento výstup na Royce Peak? O tom si mi tuším hovorila, že ste tam mali veľmi pekné výhľady. Áno, tak Royce Peak je moja srdcovka. My sme sa rozhodli ísť na východ slnka. Je to 6-hodinová túra, takže sme začínali tak o 3 ráno. My keď sme vyšli z auta, tak sme skoro odpadli, lebo na oblohe si videla celú mliečnú dráhu pomaly. To bolo úplne úžasné. Sme teda vyrazili, dali sme si termo, paperky, čelovky. Ako ideš hore, tak sa tam pasú ovce, oni tam v podstate spia večer, takže ich niekedy aj prekvapíš. Aj sa tak rozvidnievalo potom. Až sme prišli hore a tam ťa čaká panoramatický výhľad na celú tú oblasť Vanaka. Tam vidíš mesto Vanaka, jazero Vanaka, hory, v pozadí sú ľadovce. Ešte s takým zlatistým nádychom toho vychádzajúceho slnka. A vy ste navštívili na tejto ceste aj oblasť Fjordland, ktorá je teda plná fjordov a tam ste absolvovali aj plavby v 2 fjordoch. Boli ste v Milford Sound a Doubtful Sound. A tak aké boli tieto plavby? Opíš mi ich. Boli výborné. Milford Sound je známy tým, že tam 250 dní v roku prší. My sme vychytali úplné azúrko, potom sa nám naskytli nádherné výhľady. V podstate, keď vidíš, ako vychádza útes vysoký 1000 metrov z mora a po ňom steká vodopád,
tak zanechá to v tebe veľký zážitok. My sme sa tady plavili a keď vypli motor, tak my sme vedeli stáť pri obrovskom vodopáde, kde sa nám zrážala voda na tvári. Vieš, že to bolo úplne úžasné, tá sila vody, alebo sme zastavili pri kameni, kde sa ohrievali tulene. Ono sa tam aj lieta, my sme teda využili túto variantu a bolo to veľmi dobré. A keby si to porovnala s tou druhou plavbou, Doubtful Sound, tá je taká menej známa, v čom sa líšila? Áno, tá je menej turistická. Tento fjord je asi tak 3-krát dlhší a menej prístupný. Musíš tam ísť cez jazero, kde ťa loď vyzdvihne, prejdeš z jedného brehu na druhý, nasadneš do autobusu, prejdeš cez horské rebro, vraj najdrahšou cestou na svete, ale to podľa mňa nepoznajú ešte tie slovenské. A vtedy začínaš vlastne na tom fjorde. No a tie fjordy sú už oveľa rozsiahlejšie, väčšie, až prídeš nakoniec k moru a tam je obrovská skala trčiaca z vody, na ktorej sú tulene, proste nádhera. V tomto fjorde sa nám podarilo vidieť aj delfíny, ktoré prišli priamo k lodi. Chvíľu plávali s nami, boli zvedavé, hrali sa, vyskakovali, takže to bol veľmi pekný zážitok. Nový Zéland je dnešnou témou rubriky Na ceste FM. Zuzka Čaprnková, autorka tejto rubriky, sa rozprávala s Miriamou Vidovou a ešte v tom budú pokračovať. Čo sa ešte dozvieme, Zuzka? Ešte sa pôjdeme s Mírkou Vidovou pozrieť na západné pobrežie južného ostrova do mestečka Hokitika, ktoré je historickým centrom lyžovania zlata. No a predtým si ešte zahráme, máme tu aj dnes pomoc a tip od nášho kolegu Potkana, ktorý vybral pesničku pre Na ceste FM a pripravil si pre nás skladbu od maorískej ženskej a kapela skupiny, aby bolo jasné, že maoríska tradičná kultúra nie je iba rituálny tanec háka. Na ceste FM. Ko te tika te pono te wawata nui, te taia te whakahete, tika te karanei, tirohia ko te whakamauri, o ngā kupu Pākehā, ko wai e matakite, he rakataka, e tuku ai te tangata whenua. I tōna mana tōna mauri o nā tikanga katoa. Ki roto i ngā ringa o manene iti. Koe ane i mokohi a mātātou tonu hei whakawā. Nōna mata i tau, manene mai, he pai pera, he punga taunga kawea, ora to hitori rangatira, hei pehi a tātou. Hei para te huarahi moara te mahi muna, tahai whenua, turaki wairua, huri noa te ao. Kai arahi a tātou ki te rautau rua, te kau kia kakama kia maha ki marire ma te tiriti te ki. Anei te oranga mo koutou, tukua mai te mana te kawanatanga. Whakawahia e tēnei reanga tangata, kei tēnā, o nā whakaro, he aha ka puta. He kuare, he mohio, he whakaputa mohio e kore e totika amua. Ki te takatakahia a muri. Ko tēnei te tika me moko hei ture, ki te whakawehe mei kore ka hinga, iriro whenua atu. E kore hoki, tōna nei
Ďakujeme za tento hudobný tip nášmu kolegovi Potkanovi, ktorý teda nám pomohol s výberom hudby z Nového Zélandu. Mimochodom Potkanovú reláciu Hudba Sveta FM si môžete tak ako každú stredu aj dnes večer vypočuť samozrejme z nášho vysielania. Teraz sa ale vrátime k našej pravidelnej cestovateľskej rubrike. Máme tu pre vás druhú časť rozhovoru. Mírka Vidová bola hostkou Zuzky Čaprnkovej. Zuzka, ešte ďalšia časť rozhovoru nás čaká, tak nás uveď do témy. Ešte sa s Mírkou Vidovou porozprávame o miestnej gastronomii a pôjdeme sa pozrieť aj na ochutnávku miestneho vína. Najprv sa ale pozrieme do mesta Queenstown, ktoré je prezývané aj hlavným mestom adrenalínu. Queenstown je asi najväčšie mesto na južnom ostrove, kde sa sústredí všetko. Proste je tam ten život, sú tam mladí ľudia, je tam veľa týchto adrenalínových športov, ktoré vieš vyskúšať. Vieš tam skočiť bungee jumping, vieš ísť na rafting, canyoning, je tam jetboating, čo sú člny, ktoré idú aj 85 km za hodinu pomedzi skalnaté kaňony, čo je úplne šialené. Ešte taká zaujímavosť, že v strede mesta ideš v podstate lanovkou hore do hôr. V zime tam máš lyžiarske stredisko, v lete tam máš bike park. A o tom bike parku som čítala, že to je najlepší bike park na južnej pologuli. Niekedy by sa asi oplatilo ísť tam aj za týmto, lebo viem, že ty máš aj rada bicyklovanie. Áno, áno. Mám to rada a celkovo Nový Zéland je známy týmto bajkovaním a strediskami, možno aj skialping by tam bol dobrý, takže určite. Vy ste sa potom na tom južnom ostrove presunuli ďalej na západné pobrežie, ktoré je známe aj Zlatou horúčkou, ktorá tu bola v 60. rokoch 19. storočia. Odkaz na túto éru tam je ešte stále cítiť? Je tam cítiť obrovský vplyv, ktorý to malo v tej dobe a vlastne až do dnes. Sú tam zrekonštruované dediny a osady, v ktorých sa ťažilo zlato. Sú tam múzea a obchodíky, kde si vieš kúpiť aj predmety z tej doby. My sme boli v Hokitike, čo bolo kedysi centrum ťaženia zlata. Tam sme si aj vyskúšali rýžovanie. Potrebuješ na to extrémnu trpezlivosť. Nie je to len tak, nevydržíš pri tom celý deň. Pýtali sme sa aj, aké percento ľudí dokáže ešte teraz nájsť a vyrýžovať zlato, tak nám povedali, že je to približne 1%. OK. A vám sa to podarilo? Nie. Ale zážitok ste mali. Hej. Južný ostrov Nového Zélandu má aj niekoľko takých známych vinárskych oblastí. Tebe sa podarilo aj ochutnať miestne víno? Áno, chceli sme veľmi ochutnať a podarilo sa nám to nakoniec po ceste do Queenstownu. Bola to veľmi spontánna akcia. My sme sa v podstate dohodli a za 10 minút sme mali rezerváciu, čo nám potom povedali, že sme mali šťastie, pretože väčšinou majú vybukované. No a keď sme tam prišli, tak jasné nádherné prostredie a vyskúšali sme tam odrody ako Chardonnay, Pinot Gris, Pinot Noir, Sauvignon Blanc. Veľmi dobré vínko. Oni tam majú na to dobré podmienky, takže nie je sa čo čudovať. A čo sa týka gastronómie, čím je typický Nový Zéland, alebo čo sú dobre ty ochutnala? Gastronomia je tam podľa mňa veľmi podobná ako v Európe. V podstate tam máš rôznorodé kuchyne. Majú tam radi aj také raňajkárne, ale oni sú známi v podstate svojou čerstvosťou. Majú radi čerstvé mäso, je tam strašne veľa dobytka, na každej lúke niečo chovajú, čiže jahňacina, hovedzina, potom ovocie, kiwi je ešte také známe pre nich. Také jedlo, čo sa mi zapísalo, tak bolo na jazere Tekapo. Oni tam chovajú lososy a my sme si tam dali sashimi z čerstvého lososa a to jazero je asi najviac tyrkysové jazero na Novom Zélande. Táto cesta na Nový Zéland, na tak odľahlé miesto na zemi, ktoré asi sa nedá úplne porovnať s ničím iným, so žiadnou inou krajinou. Aký v tebe zanechala dojem? Čo si odniesla z toho Nového Zélandu? Odniesla som si hrozne veľa zážitkov. Rozšírili sa mi zase obzory, ako pri každom cestovaní. Stretla som sa so starými priateľmi, ktorých som nevidela snáď 6 rokov, ale našla som si tam aj nových, takže iba obohacujúce. Obohacujúca návšteva Nového Zélandu. Dnešná hostka Zuzky Čaprnkovej rozprávala v Na ceste FM práve o tomto mieste. Ďakujeme veľmi pekne, Zuzka, za toto rozprávanie.
Mirka Vidová sa nám dnes venovala a počuli sme teda jej rozprávanie. Zuzka Čaprnková pripravila to dnešné vydanie a bude tu aj budúci týždeň v stredy po 15. sa u nás cestuje. Zuzka, ďakujeme. Ahoj. Ahojte. Na ceste FM. Rubriku